Ahojte, vítajte na kanáli Sašanok.sk a pred chvíľou nás zvonil kuriér a doručil mi decembrovú krabičku krásy od Bio Beauty. Dúfam, že vás krabičky s prírodnou kozmetikou bavia tak ako mňa a môžeme sa rovno pozrieť, čo nám nabalili tentokrát. Takže papier máme úspešne dole a môžeme sa vrhnúť na samotnú krabičku. Ja tým nechcem veľmi triasť, takže sa to pokúsim jemne otvoriť a môžeme ísť rovno na to. Ja to budem vyberať postupne. Takže toto je kúpeľová sol z mŕtvého mora, marakuja, teda kúpeľová sol z mŕtvého mora, ktorá obsahuje teda vysoké percento minerálov z mŕtvého mora, ktoré napomáhajú regulovať prirodzenú vlhkosť vašej pokožky, starostlivosť a relax zároveň a môžeme rovno aj ovoňať. Ja sa úprimne priznám, dúfam, že je na tom niekto rovnako, že musím všetku kozmetiku a hlavne prírodnú naozaj ovoňať, očúchať, oňúchať, takže dúfam, že nie som jediná. No je to krásne, naozaj príjemne. Už v poslednom, alebo teda predchádzajúcej krabičke bolo vanilkové mlieko do kúpeľa, ktoré bolo úplne super, takže aj na túto soľ sa teším. Druhé tu máme, je to teda od Saforie citrusová bomba do kúpeľa, prírodný výživový telový krém, ktorý si tiež môžeme otvoriť. Takže vyzerá to ako nejaká taká našľahaná cukrovinka a krásne, príjemne to vonia. Tak, ďalej tu máme prací prášok z mydlových orechov. Neviem, či to uvidíte tak. Prací prášok z mydlových orechov na biele prádlo s bieliacim účinkom a antimikrobiálnou prísadou. Takže tu by som povedala, že opäť je to produkt, nad ktorým som dlhšie uvažovala, ktorý som dlhšie teda obzerala v e-shope. Takže určite tiež rada vyskúšam. A ďalší je Fix and Rouge Vanilla Orange, čiže balzám na pery, ktorý sa pokúsim nejako odbaliť a ktorý som rovnako ako prací prášok tiež dlhšie obzerala a teda bola som na neho zvedavá, takže opäť by som povedala, že sa mi celkom trafili do vkusu a ja sa ho pokúsim, ak mi to pôjde, otvoriť. No, mal by to byť teda vanilla orange, vanilka pomaranč, ale nečakajte nejakú výraznú vôňu. Práve naopak a už sa teším, keď ho budem môcť teda vyskúšať. A ďalej tu máme opäť vzorky, takže vzoročky, môžeme ísť odtiaľto Mineral Beauty System, denný krém proti vráskam, Saforia, denný krém na zmiešanú pleť, ktorý mám momentálne doma aj v dospeláckom balení, čistiace mlieko od Natura Siberica a Hair and Body Wash, čiže telový a vlasový šampón od Sophie La Giraffe pre deti. A posledné, čo tu máme, tiež je to pomerne dobre zabalené. Takže to takto ukážem. Aj z tejto strany je to teda očný tieň od Color Caramel, od ktorej som mala teda možnosť vyskúšať lesk na pery. Musím sa priznať, že pôvodne som sa celkom bála tej prírodnej dekoratívky, aby teda to zloženie nebolo na úkor funkčnosti. S leskom som bola nadmieru spokojná a naozaj bol veľmi dobrý a teda lepší ako väčšina patlátok a dekoratívky z drogerky, ktoré som mala teda možnosť vyskúšať. Veľmi dobre pigmentovaný. A toto je teda očný tieň, neviem, či ho budete dobre vidieť, keďže tu máme umelé svetlo. Ja určite
hodím aj zo pár foto, aby som nezabudla, ako naposledy. V krabičke sa ešte nachádza kartička na zľavu 10% z hodnoty objednávky ze shopu. A to už by bolo k unboxingu naozaj všetko. Určite mi dajte dole do komentára vedieť, či ste si decembrovú krabičku krásy objednali a ako sa vám produkty pozdávajú. A ja chystám aj veľkú teda videorecenziu produktov z decembrovej krabičky a aj z tých predchádzajúcich. A to už by bolo naozaj všetko. A dúfam, že sa uvidíme pri ďalšom videu. Ahojte!